byť najlepší v rámci Slovenska, prečo nie? Môžeš byť najlepší v rámci Európy. Dobre, je to veľmi ambiciózny cieľ, ale prečo nie? Dá sa to. Sú na to nejaké kroky. Buďte pripravení, že to nebude jednoduché. Keby to bolo jednoduché, tak každý z nás je úspešný, šťastný, zarába veľké peniaze, ale berte to ako súčasť toho, čo chcete robiť, pretože tá cesta nie je rovná priamka, bude to kľúkatá cesta, zavedie vás na rôzne miesta, ale to je v poriadku, hlavne pokiaľ viete ten váš cieľ a stále ho vidíte, kým sa chcete stať, čo chcete dosiahnuť, tak musíte stále niekam ísť. Pokiaľ sa zastavíte a budete stáť, tak verte mi, že do toho cieľa neprídete. Ako prekonať strach z neúspechu? Ako si budovať mentálnu odolnosť a ako sa naučiť vychádzať z komfortnej zóny. Tieto otázky budem rozoberať spolu s Pavlom Olšovským. Pavlo je bývalý profesionálny hráč basketbalu a aktuálne sa venuje coachingu top podnikateľov na Slovensku v témach ako je práca so stresom, vyhorenie alebo budovanie mindsetu víťaza. Moje meno je Andrej Nejedlík a vy počúvate podcast o seberozvoji, úspechu a podnikaní, ktorý vám prináša spoločnosť Taro Finance. Dnes sa budeme rozprávať o mentálnej odolnosti a úspechu s Pavlom Olšovským. Páli, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja sa na túto tému veľmi teším aj kvôli tomu, lebo ja ťa registrujem tak nejako pol roka približne, tak viac intenzívne, lebo som aj viac intenzívne na LinkedIne a tam mi stále vyskakuješ. Máš krásne fotky, úplne nádherné. Ja si myslím, že nepoznám nikoho na LinkedIne, kto by mal nejakého kauča alebo vo všeobecnosti, kto má krásne fotky ako ty. Asi si to robíš vedome však. A teraz máš na mysli tie fotky, ktoré mi spravila Silvia Slavkovská, alebo možno fotky, ktoré som mal ešte predtým a tie športové, ktoré vlastne používam? Jednak aj od Silvii, ale jednak samozrejme aj teda tie športové, ale o tej Silvii sa mi veľmi páčia. Neviem, či je to tak, že teraz spravíš si jeden photoshooting na jeden deň, máš 100 fotiek, potom to používaš pol roka. Či ako máš nejakú stratégiu na toto? Vieš čo, akože musím povedať, že so Silviou sme spravili nejaký brainstorming a dohodli sme sa na peknom díle a boli ako keby dve fotenia, jedno bolo interiérové, druhé bolo exteriérové a z tých obidvoch fotení vyšlo veľmi veľa pekných a kvalitných aj rôznorodých fotiek. Takže tú zásobu momentálne fotiek len od Silvii, ak by som mal povedať, že je to niekde, že možno k 50 až fotkám a plus ešte mám tie staršie portrétovky alebo rôzne iné a plus športové, ktoré takisto pekne rezonujú v rámci LinkedInu a toho, čo sa snažím robiť a promovať. Takže tých fotiek je fakt, že je veľké kvantum kvalitných fotiek a niekedy fakt mám problém vybrať, že ktorá by sedela presne na ten post. Bude to veľmi vidno, ako si dávaš aj záležať na celkovo tom predaji samého seba. Ja si myslím, že je to veľmi dôležitá téma, lebo aj naši poslucháči sú ľudia, ktorí či už predávajú nejaké produkty, služby, alebo by niekedy chceli. A áno, predať sa je jedna vec, ktorá nám s Flákom veľmi nejde a ja to tak vnímam z toho, čo sa pozriem, že ja som dosť výnimočný. Nemyslím si, že nejaký couch na Slovensku, ktorý sa lepšie predáva ako ty, keď som videl, ako vyzerá tvoj web, ako vyzerá tvoje fotky, ako si konzistentný nejaké svojej identite, nejakom brandingu. Ešte k tomu používaš stále toho istého emotikona. Tuším tu, čo to je, ten pohár, nie? Ten víťazný. Tak do takého detailu som nevidel nikoho tam mať až tak premyslené. Tak aj keď sa chcem dneska rozprávať hlavne o tej mentalite, tak ma ako zaujímalo takto na úvod, že kebyže vieš popísať nejakú tú svoju cestu toho predaja samého seba v tom online priestore a svojich coachingových služieb, že lebo teraz to máš na nejakej úrovni, aj teraz mi povedal, že už ďalšie podcasty už vlastne ani nechceš, nepotrebuješ, lebo máš toho dosť na tom LinkedIne. Tak ako si sa možno dostal z toho nejakého začiatku, ako vyzerala tá cesta práve sem, kde si teraz? Ďakujem za kompliment v prvom rade, veľmi si to cením, že teda takto to je vnímané v rámci LinkedIn alebo možno nejaké moje značky alebo proma. Dokonca dneska ráno som akurát vyučoval vo svojom programe presne, že čo sú tie kroky za tým. Ja poviem na rovinu, že niekedy 2 roky dozadu, keď som sa rozprával s mojím mentorom, coachom, dnešným už rodinným kamarátom a typkom, s ktorým som zabehol svoj prvý maratón, Danielom Kraftom, tak on mi povedal, že čokoľvek budem robiť na LinkedIne, že zanechávať nejaké blueprinty. Takže že mám si dať záležať na fotkách, aby stále boli plus minus rovnaké, aby aj ten text, to formatovanie, aby som si našiel nejaké tie odlišovače a tým sa budeš prezentovať. A vtedy možno mi to prišlo také, že však dobre, ale asi to nebude rezonovať, ale ono keď to robíte každý boží deň, dávate tam proste toho svojho emotikona, čo u mňa je tá trofej, tak ono sa to tým ľuďom začne dostávať pod kožu a začne to vnímať.
dobre, možno teraz niekde 2 roky prešli a už to začína tá moja komunita nejak vnímať, ale ja chcem možno za 3, 4, 5 rokov, aby ktokoľvek videl toho emotikona na Slovensku, tak hneď si to vedel spojiť práve s tým Pavlom Mošonským. A Mišo Paster, myslím, že veľký odborník na tvorbu značky, takisto má svoje odlišovače. A toto je možno pre tých začiatočných podnikateľov alebo ľudí, ktorí chcú začať podnikať, je veľmi dôležité, že tá konkurencia je obrovské vysoká. Že tie vstupné náklady, že stať sa podnikateľom sú podľa mňa minimálne, lebo hoci kto môže podnikať s hoci čím. V dnešnej dobe ten svet online sa tak strašne otvoril, že pokiaľ máte nejaké know-how, tak už automaticky môžete byť coach alebo konzultant. Môžete si vytvoriť online produkt, môžete mať platený newsletter, sú tam rôzne spôsoby, ako monetizovať to, čo viete, tým, kým ste, ale je strašne vysoká laťka nastavená, že byť úspešným a mať prosperujúci biznis. A preto už od začiatku ja som pochopil, že tak ten kvalitný vizuál, že bude niečo, za čím si budem stať od začiatku. A to je jedno, že možno na LinkedIne keď som ho otvoril prvýkrát, zistil som, že 15 rokov dozadu v Amerike som si vytvoril profil a keď som ho otvoril, tak tam mal 89 followerov. A to boli nejakí moji ešte spolužiaci zo škôlky, že tak mám robotu pred sebou. Ale bol som v tom konzistentný, konštantný od vizuálu, učil som sa lepšie formátovať príspevky, učil som sa od Jasmina Aliča, ktorý tiež prišiel na Slovensku v rámci jednej LinkedIn konferencii. On tam proste rozprával a začal som sa učiť od tejto svetovej triedy a začal som to aplikovať na svoj content, na to, ako chcem vystupovať, ako chcem písať. A je to úplne že jednoduché, že keď na niečom pracujete, tak musíte sa zlepšiť. Ja som profesionálny športovec, ktorý naposledy písal texty možno na univerzite v Amerike ako 22-ročný a dneska ma oslovujú alebo dávajú mi komplimenty samotní copywriteri, že fakt som sa niečo naučil a to je len tým, že na niečom pracujete každý boží deň a to je to, čo možno ja vnímam, že tým ľuďom chýba a hlavne na Slovensku, že sme netrpezlivý národ. Chceli by sme mať výsledky ideálne už zajtra a niekde na tej ceste príde zlom, kedy si prestaneme veriť, nevidíme v tom zmysel, nevidíme tam tie výsledky a vzdáme sa. Ja som tu, lebo hrajem long game, proste u mňa to není o zajtrajšku, u mňa to není o ďalšom mesiaci, ja mám nejakú jasnú víziu, čo chcem robiť, s kým chcem spolupracovať a kým sa chcem stať v rámci slovenského trhu teraz určite, ale potom, jak docelím možno tieto ciele aj v rámci svetového a za tým idem. A pre mňa zajtrajšok je o tom, aby som si splnil A, B, C, D a posunul som sa o kročík ďalej. Deň na to bude A, B, C, D a posunul sa o kročík ďalej. U mňa to není o tom, že či sa zobudím ráno a sa mi chce alebo nechce. Ja proste viem, že tu sú tie kroky, ktoré potrebujem spraviť, aby som sa mohol posúvať ďalej. Vidím, že aj do tej cesty si ako keby dal tú svoju tému práve toho premýšľania, toho mindsetu a to sa mi veľmi páči, lebo áno, ono je to v konečnom dôsledku to najdôležitejšie. Ty vieš mať všetky hlavne nejaké tu tie teórie, pravidlá, princípy, ako napríklad aj písate posty, ale ak na konci nemáš možno aj taký ten strach z toho, čo si ľudia o mne pomyslia, alebo že či nespravím chybu a či sa teraz nestrápnim, tak aj tak žiaden post potom von nedáš. Alebo aj s tou konzistentnosťou robí to teraz každý jeden deň. A ty to asi nerobíš každý deň, neviem, či máš posty alebo tak, že 2-krát do týždňa, alebo ako máš nejakú stratégiu na toto? Vieš, čo teraz postujem? Ja som prešiel z nejakých 3 postov na týždeň na 5 postov. 5 postov týždenne? 5 postov týždenne. To už je dosť. Ale u mňa to napríklad funguje, dneska som o tom rozprával teda s svojím členom, je, že ako keby, že 2 z tých postov už recyklujem z minulosti. Takže mám nejakú knižnicu tých postov a 2, ktoré fakt išli, tak iba zrecyklujem. Takže tá myšlienka, ktorá tam bola, alebo to niečo, čo rezonovalo s tými ľuďmi, tak môžem zmeniť ten hook, hej, akože to oslovenie, môžem tam zmeniť pár riadkov, dám tam iný vizuál a na rovinu poviem, že človek si nepamätá, čo mal minulý týždeň na večeru, takže určite ten človek, ktorý má pravidelne číta, tak vôbec nevie, čo som postoval 3 mesiace dozadu. A keď ten post iba mierne upravíte a postnete ho znovu, tak ako keby je to nový post. Takže 2 z tých postov, ktoré mám na ďalší týždeň už pripravené, tak sú niekde z mojej knižnice dávnejších postov a 3 sa snažím tvoriť na to, čo sa deje teraz. Čo potrebujem docieliť v rámci dneška alebo možno tohto mesiaca. Takže sú to plus minus, že 5 postov a u mňa sa osvedčilo
to, že ja mám proste pondelok, mám okno v kalendári 2-3 hodinové, kedy tvorím príspevky, ale tvorím ich na týždeň. A ja všetky tie príspevky už mám nalinkované ďalší týždeň a ja už keď idem na LinkedIn, tak idem len kvôli tomu, aby som tam komentoval, aby som sa tam spájal, aby som sťahoval tých ľudí, ktorí majú záujem so mnou spolupracovať, aby som ich sťahoval k sebe, ale už čo sa týka, že tvorby príspevkov alebo také, že teraz nemám nápad, čo písať, o čom a kedy, a teraz po večeroch písať, toto som proste katol, lebo toto je... keď fungujete randomne, stále to tvrdím, tak budú len randomné výsledky, že pokiaľ začnete fungovať špecificky a máte za tým stratégiu a viete, aj ten kalendár si držíte pod kontrolou, tak vtedy sa dosahujú najlepšie výsledky. Teraz to trocha aj ja osobne riešim, tak ma to zaujímalo. Čak tento podcast nebude o písaní článkov ani o LinkedIne. A mňa zaujímalo, keď si povedal, že teda vedome aj či už tými postami a všetkým, čo robíš, tak naplňaš vlastne svoju víziu. Vieš aj mi povedať, že ako vlastne by si tú svoju víziu sformuloval? Čo to vlastne je? Kam chceš smerovať? Takto normálne verejne do éteru? Kľudne. Akože určite sa snažím, alebo môj taký sen, vízie je byť jeden z, a teraz nechcem akože dehonestovať alebo diskreditovať iných koučov, či biznis, alebo mentálnych, alebo tak, lebo strašne veľa skvelých profesionálov. Sám s niektorými som spolupracoval a spolupracujem a netvoria si svoju značku a marketing. Takže, ale ja som pochopil na začiatku, naučil ma to môj ďalší coach Adrian Digby, ktorý vlastne, jeho coach je Richie Litvin, jeden z najuznávanejších coachov na svete v Kalifornii, a on tvrdí v podstate to, že jedna stránka je pracovať na sebe ako coach, tú svoju expertízu prehlbovať, mať tie kompetencie, skilly, a druhá vec, tá stránka je vlastne ten marketing a to promo. Keď sa pozriete na svetovej úrovni Tony Robbins napríklad, tak keby nemal dobrú značku, keby proste nemal dobrý marketing, tak ten svet by o ňom nevedel. Takže ja som pochopil to, že potrebujem budovať presne tú svoju značku, ten svoj marketing a byť tým ľuďom na očiach, aby vlastne zistili, že to ten Pavel Olšanský je. Takže moja vízia je do možno 3-4 rokov byť jeden z možno najviac na očiach koučov, keď to poviem tak, najviac na očiach koučov na Slovensku v rámci slovenského marketu a spolupracovať. Ťažko povedať, to nemôžem takto o sebe povedať. Z môjho pohľadu určite áno. Tak dobré. Ja teraz myslel, že povieš na svete. Vieš, lebo na Slovensku som si myslel, že už to máš, tak teraz, že ideš byť svetový. Akože chcel by som byť jeden z najuznávanejších koučov v rámci Slovenska, a nielen akože mentálnych, ale aj práve tých biznisových, lebo tie veci, ktoré sa učím v rámci biznisu, sú od ľudí zo zahraničia. Takže to sa snažím prinášať sem. Dobre, tento cieľ bol celkom skromný, ja sám som prekvapený, že ako veľmi sa to rozbehlo na LinkedIne, a niekedy som vôbec netvoril obsah v slovenčine, ale tým, že viac a viac slovenskej komunity mi prichádza do networku, tak som ako keby aj forsírovaný, že tá slovenčina predsa je to náš prirodzený jazyk, ľudia na to lepšie reagujú, rezonujú, a na druhej strane, že nie každý má ten level angličtiny natoľko dobrý, aby si ho vedel prečítať, pochopiť, a áno, je tam ten translate knoflíček, ale nedá sa presne preložiť tá angličtina do slovenčiny, lebo nevie to tak chytiť za srdce. No keď píšeš anglicky, ja som myslel, že máš teda ambície, vieš, že teda možno byť top coach, mentálne v Európe alebo niečo podobné. Máš takéto tak v hlave? Vieš čo? Ako moc, možno prepáč, taká otázka je, že ako moc ako keby ambiciózne alebo vysoké ciele si ty nastavuješ, a možno aký by si odporúčal aj druhým si nastavovať, lebo niekto si nastaví skôr, vie, že nejaké menšie ciele a potom sú radi, keď to splnia, alebo idú vlastne na istotu. Niektorí ľudia sú tak vysoké ciele, že potom to nikdy nesplnia a potom sú to nešťastní. Takže čo je podľa teba taká dobrá stratégia v tomto? Ja som čítal rôzne štúdie, aj som sa rozprával na túto tému s rôznymi odborníkmi, a samozrejme, že sú také dva tábory. A jeden ten tábor je, že prehnane vysoké ciele alebo ambiciozne ťa iba frustrujú, keďže nedokážeš ich dosiahnuť. Ja som niekde tak 70% v tom, že aj tak by mali byť proste, že ambiciozne, ale mali by byť reálne. Dobre, ja si teraz nedám cieľ, že chcem byť prvý na Marse, lebo viem, že je to proste, nie je to reálny cieľ. Ale byť najlepší v rámci Slovenska, prečo nie?
môžeš byť najlepší v rámci Európy. Dobre, je to veľmi ambiciózny cieľ, ale prečo nie? Dá sa to. Sú na to nejaké kroky. Takže ja tvrdím, že čím je ambiciózny cieľ, tak tým akože máš aj väčší rešpekt, ale viacej ťa to ťaha k nemu. Takže ja som si nastavil v decembri veľmi ambiciózne ciele. Veľa z nich som teda zistil, že možno neboli až také ambiciózne, že mám celkom slušnú rýchlosť dosahovaní tých cieľov a mohli byť ešte väčšie, ale vtedy sa mi zdali ako veľmi ambiciózne a reálne. U mňa je to, že keď je vysoký cieľ a dosiahnete len 80% z neho, tak stále ste oveľa ďalej, než keby ten cieľ bol minimálny a dosiahnete 100%. Takže ja sa vlastne, že ten cieľ by mal byť vyzývavý, mal by vás challengeovať, aby to nebolo tak, že je to cieľ, že však dneska nemusím na ňom pracovať, lebo však na čo. Ten olympionik, ktorý trénuje na olympiádu o 4 roky, tak on môže si povedať, že zajtra vynechám, však máme ešte 4 roky pred sebou a potom vynechám ďalší týždeň, lebo však sa mi nechce, 4 roky mám na to. Ale pokiaľ môj cieľ je vyhrať zlatú medailu na olympiáde, tak každý boží deň sa ukáže v ten deň na tom štartovisku, či ste ten tréning odflakli, či ste vôbec ho mali alebo nemali. A to je to, že vlastne veľmi pekný citát je od Usaina Bolta, ktorý hovorí, že každý boží deň som makal drel na tom, aby som zabehol 9 sekúnd a vyhral zlatú medailu a že ľudia v dnešnej dobe to zabalia za pár mesiacov. Ako si to mal ty s tým svojou ambíciou počas svojej profesionálnej kariéry, keď si ešte teda hral basketbal, že bolo to, že na začiatku si mal tie ciele vysoké, potom sa znížili alebo graduálne to stále, ako si dostával stále väčšie a väčšie úspechy, tak sa stále posúvalo, že ako sa toto vyvíjalo? Ja napríklad poviem na rovinu, že svoj najväčší basketbalový sen som nenaplnil. To bolo, ja som chcel byť euroligový hráč a hrať najvyššie súťaže v rámci Európy a to sa mi bohužiaľ nesplnilo. Dôvody môžu byť rôzne, ale ak by som povedal seba kriticky, tak začal som sa neskoro možno obklopovať správnymi ľuďmi alebo hľadať aj takých odborníkov a zainvestovať viacej do seba. Čo tým myslím je, že ja som si, ešte keď som bol mladý, ja som išiel do haly, ja som trénoval 4 hodiny. Akože ja som tam fakt bol bomby, manželka teraz bývala vtedy partnerka, teraz manželka, chodila mi doskakovať loptu, otec chodil doskakovať loptu, ja som fakt bol, lebo som si myslel, že je to ten počet hodín, ktorý potrebujem robiť v tej telocvični. Dekadu neskôr som zistil, že to, čo som niekedy robil za 4 hodiny, som vedel s trénerom spraviť za možno polovičný čas, pretože mi nastavil to zrkadlo, učil ma, ukazoval mi lepšie techniky, ukazoval mi, ako by to malo vyzerať, išiel so mnou a ma fixoval. Takže to som vlastne pochopil, že aj v rámci biznisu, že chcem sa obklopiť tými správnymi ľuďmi, ten čas skrátim, kľudne budem ochotný investovať do seba peniaze, ale budem sa rýchlo učiť a to, čo sa učím, budem hneď vedieť aplikovať. Takže keď sa pozriem späť na ten šport, tak ja som to nedosiahol. Slušného, správneho agenta som bohužiaľ natrafil na neho, až keď som mal 30 rokov a to už tá kariéra je na zlomku, kedy už to začína ísť trošku dole s kopcom, kedy vlastne namiesto toho, aby mi vždycky dal nejakú ponuku v lete a zober, lebo je to najlepší kontrakt a choď do Anglicka, zober, lebo je to najlepší kontrakt, choď do Francúzska, tak tento agent mi predostrel nejakú ešte kariérnu víziu a že ty by si nemal ísť za najlepšími peniazmi každý jeden rok a mal by si pozrieť možno, že do akej krajiny ideš, či tá krajina je rešpektovaná, pod akým trénerom budeš, ako budeš mať rolu, ako sa môžeš zlepšiť, ako západneš. Až vtedy mi začal ukazovať to, že na začiatku so mnou ten agent mal spraviť nejaké kroky, to, čo teraz robím v biznise s ľuďmi a tie kroky si mal proste dodržovať a byť trpezlivý. Kľudne môžeš ísť niekam za menej, ale vyhraj tam všetko, čo sa dá, aby ťa to vystrelilo na trhu v rámci tej ponuky, vyhraj tam všetko, čo má a potom ty nepôjdeš, že o polovičku, nedostaneš o polovičku lepšie salaries, dostaneš ich 6-násobne viacej. A toto bolo to, čo vlastne ja som pochopil až v 30-ke a už som cítil, že ten môj športový čas sa začal krátiť a už potom sa mi narodilo druhá dcera, už pri 2 deťoch už tie priority boli, že chceme byť tam, kde bude aj rodina mať to zázemie, kde manželka bude šťastná, spokojná a tie Čechy nám veľmi sadli vhod, lebo aj, dobre, my športovci nemáme veľa tých prázdnin, sviatkov, ale aj tie 2-3 dní, ktoré som mohol cestovať na Slovensko v rámci Vianoc, boli stále lepšie než žiadne Vianoce. Ohľadom dôležitosti mentora alebo toho trénera, však ty si vlastne tiež taký mentálny tréner, mentálny agent, dalo by sa povedať. Tak ja som sa zamýšľal nad tým, že
ako by možno tvoja kariéra vyzerala že inak, možno v čom je akože lepšie alebo horšie, keby si vlastne takéhoto mentálneho trénera mal úplne od začiatku. Keď sa nejak zamyslíš tak filozoficky, tak čo si myslíš, že ako by to mohlo vyzerať inak? Vyzeralo by to, ja si myslím, že by som si naplnil ten sen hrať v Euroligu a ako ťažko teraz možno plakať nad rozliatým mliekom, neviem, je to stále, že what if, ale ja to možno vysvetľujem aj tým rodičom, ktorí ma oslovia, že mám tu že skvelú 14-ročnú baskeťačku, Maka je fakt šikovná, neverí si. Teraz možno budú ďalší dvaja chalani, ktorí sú veľmi šikovní, talentovaní už v rámci mládežníckej reprezentácii baskeťáci, ale tiež majú nejaké blokády. Ja som toto zažil, keď som mal 25 a bol som ako keby nútený tým prostredím, trénerom, aj svojimi osobnými vecami, ktoré sa mi diali v živote, vyhľadať odborníka a viem, čo to so mnou spravilo v 25-ke. Ako ma to pretransformovalo, ako som začal ináč vnímať veci, rozmýšľať, ako mi to pomohlo v rámci športového výkonu, ale ako osobnostný rast. Čo konkrétne ti to najviac pomohlo? Keď máš povedať jednu vec? Ak by som mal povedať jednu vec, tak prestal som škatulkovať svet ako čierny a biely, že teraz nevidie ti zápas a je to, že tá najhoršia vec a že dokeľu, že prečo mi to nevyšlo a hral som zle, ale vidieť to ako, dobre, nevyšiel mi zápas, že čo sa môžem z toho zápasu naučiť, že kvôli niečomu mi to nevyšlo, dobre, viem zlepšiť prípravu, možno som sa zle vyspal, alebo zmením obed. Hej, potom už neskôr v kariére som napríklad mal vegetariánsky obed, mal som tofu namiesto mesa, lebo to meso mi neúplne trávilo dobre. A niekedy ešte som to cítil v rámci rozcvičky. Šlofík, hej, je 20 minútový ideálny, 30 minútový, je to hodina a pol, že aký to je. A začal som to vyhodnocovať a ten spätný feedback, ako toho, kvôli čomu som nepodal ten ideálny výkon, som začal reflektovať a nachádzal som tie iné spôsoby. Takže v tomto mi to veľmi pomohlo. Ale ako si na tým premýšľal predtým, že potom je to teraz také, že OK, tak čokoľvek ja vlastne spravím nejakú akože chybu, alebo neviem sa dalo niečo zlepšiť, tak idem to zlepšiť, lebo mi to pomôže. A ten mindset bol predtým aký? Toto je skvelá otázka na moju manželku. To bolo, že mali sme dohodnutú večeru po zápase a ja som na tú večeru neprišiel. Bol som tak strašne frustrovaný z toho zápasu, že som sa blokol a neprišiel som a ďalšie 3 dní som bol nahnevaný, frustrovaný, nasratý. Takže toto bolo ten mindset, kedy to bolo, že buď dobrý zápas, OK, check, alebo zlý zápas, tak teraz idem pod zem a budem nahnevaný ďalšie 2 dní, ovplyvní to moje vzťahy mimo basketbalu, ovplyvní to môj život basketbalový a ovplyvní to minimálne ďalšie 2 tréningy, kedy budem stále prehrávať ten zápas a budem nahnevaný, alebo si proste poviem, OK, fajn, bude to trvať 2 hodiny, tú frustráciu zo seba dostanem a teraz čo môžem robiť ináč, čo môžem robiť lepšie, ako tú prípravu zoberiem do rúk na budúce a na tú večeru s manželkou prídem a nebude oheň na streche. A ako to spraviť tak, aby tú fázu tej nahnevanosti čo najviac skrátil, lebo však každý robíme chyby, veľakrát nám čím nám na niečom viacej záleží, tak tým viac sme potom nahnevaní, lebo keď si predstavím človeka, ktorý spraví chybu a vždy len tak chladnokrvne, bezemočne si povie, že dobre, tak poďme sa zanalýzovať, čo sa stalo zle a poďme to teda nejako opraviť, tak neviem si predstaviť, že by človek ako ľudská bytosť to dokázal 100% času takto bezemočne ako riešiť, tak neviem, že ako to teda nejako spraviť, aby tie emócie nás nepozletili. Tie emócie tam musia byť, sú tam právom a mali by sme im nechať ten priestor, aby odišli. Takisto Djokovic teraz dostal na frak vo finále Wimbledonu a neverím, že ďalšiu hodinu to reflektoval, akože je to úplne normálne, že byť chvíľu nasratý, dobre, nechať to, je to súčasť športu a to je tá krása na tom, tie emócie, ale príde proste moment, kedy sa treba nadýchnuť a vydýchnuť, OK, dobre, že idem ďalej, posuniem sa, že what's next. A to je akurát Novák, dávam to svojim športovcom ako za príklad, je, že na jednom interviu sa ho raz opýtal ten reportér, že Novák, že vyzerá, že niekedy aj z 0-2 dokážete vyhrať Grand Slamový pohár, že čo je za tým, že ako keby ste našli ten recept na to, že ste stále kľudní, ste sebavedomí a že viete, čo robíte. A on povedal, že žiadny recept som nenašiel. To je o tom, že keď som bol možno mladší, tak tá frustrácia ma ovládla a nevedel som sa vrátiť do toho zápasu. Potom som sa začal venovať teda mentálnej prípravy, začal som sa študovať, pochopil som svoje silné, slabé stránky, začal som na sebe pracovať a trvalo mi to možno jeden set. A teraz som už v takom štádiu, že viem sa vrátiť možno v rámci jedného gému.
Takže že aj u mňa to bolo, niekedy mi to trvalo ten zlý zápas procesovať ďalšie 3 dní. Už posledné roky ako profesionál som ho vedel sprocesovať za pár hodín. Pár hodín bola tá frustrácia, tá nahnevanosť, ale potom som sa nadýchol, vydýchol, OK, že čo sa stalo a že teda, že what's next, že čo budem robiť ináč. A už mi to trvalo v podstate z 3 dní na 3 hodiny je si myslím, že veľký posun. Sú aj nejaké techniky, ktoré odporúčaš, ako napríklad práve nejaká meditácia, dýchanie, alebo práve, ja neviem, že tá mentálna príprava, nech už to znamená čokoľvek. Máš niečo takéto? Pred tým zápasom určite ja tvrdím, že treba mať nejakú predzápasovú rutínu a kľudne aj pred tréningovú alebo v rámci tréningu, lebo to, ako trénujete, vlastne tak isto sa budete stávať k zápasu a nedá sa to proste, že flipnúť switch. Že keď budem chodiť na tréning a budem tam na 40% a v rámci rozcvičky si budem robiť, čo chcem a po tréningu hneď zoberiem tenisky a idem domov, tak nemôžem čakať nejaký kvalitný výkon v rámci zápasu, lebo to isté sa preniesie na ten zápas. Pokiaľ na ten tréning chodím a už trénujem aj tú svoju sústredenosť, počúvam aj toho trénera, teraz možno rozprávam priamo k tým mladým športovcom, že počúvam toho trénera a som sústredený, tak to isté sa preniesie na zápas. Môžem povedať, som trénerom 12-ročných chlapcov v Pezinku a vidím niektorí chlapci, ktorí prídu a počas rozcvičky sú stále hlavou niekde inde, ešte riešia možno školu, niečo iné a vidím tých chalanov, ktorí sa už sústredia od prvej minúty až do poslednej a je to vlastne ako keby taká, to zrkadlo sa to preniesie na ihrisko, keď hráme zápas. A keď zoberiem timeout a teraz zoberiem tabuľku a máme minútu na to, aby som im niečo vysvetlil a nakreslil niečo, čo chcem, aby oni zahrali, tak tí, ktorí bývajú väčšinou nesústredení na tréningu, tak majú z toho guláš a viem od nich, že to nedokážu preniesť na ten zápas. Ale tí, ktorí chodia už sústredení na tréning a počúvajú, a tak viem, že im to vysvetlím a aj v tom tlaku, v tom zápasovom, keď je napríklad je to egál, tak viem, že na nich sa dá spoľahnúť a oni to proste executnú. A toto je napríklad jedna vec, že začína to už v tréningu, že ten prístup, to, aký ste už profesionál na tom tréningu a kľudne aj v tom mladom veku, toto sa môže začať formovať, ako počúvate, akou precíznosťou idete cez tie drily. Hej? Keď vám niečo povie tréner a teraz ja sa pozerám na inú skupinu, že či to skutočne stále idete bomby, lebo chcete byť lepší, alebo či si poviete, že ten tréner sa nepozerá, teraz je ten čas, že môžem sa na to vykašľať. A toto napríklad rozpráva Pastrňák, je, že keď sa dostal z Českej republiky, tuším do Švédska, tak rozpráva, že boli v posilovni, prišiel tréner, dal im plán a odišiel. A on že, no dobre, tak čo, však nebudem nič robiť, v pohode. Ale zrazu videl, že tí chalani proste makali, išli 100% a nebol ten tréner vo fitku alebo v hale. A vtedy mu to docvaklo, že aha, že tak oni to nerobia kvôli trénerovi, oni to robia kvôli tomu, že chcú byť lepší a chcú niečo dosiahnuť. A vtedy mu to docvaklo, že keď bol v Čechách a tréner mu povedal, že sprav 10 klikov, tak on ich spravil 7, iba že teraz ten tréner tam donesie a povie, že sprav 10 klikov, odíde a tí chalani spravia 15. A to je to, čo by sme si mali budovať už v mladom veku. A keď sme si to nevybudovali v mladom veku a teraz sme už dospeli, tak máš nejaké tipy, ako si to budovať teraz? Lebo takto, že ja to vidím aj na sebe, že dám možno príklad, som teraz týždeň na dovolenke a mal som tam akože knižku a hej, že bolo to teda nejaká biznisová knižka a že ja som to videl tak, že mal som to vyslovene ako takú oddychovku, že som si tú knižku čítal a mám pocit, že som si na konci nič z nej nezobral, sa tak priznám, mám pocit, že to bolo asi 10 zabitých hodín. Akože bavilo ma to, ale že ma to teraz v živote nejak veľmi posunulo, by sa asi nedalo povedať. Asi som bol tak teraz nastavený takto, ale pamätám si možno, že pred 2-3 rokmi, keď som naozaj veľmi žil veľmi biznisom, ako aj teraz žijem, ale vtedy to bolo také viac intenzívnejšie, tak keď som si chytil knižku, tak ja som si presne z každej strany som si pomaly spravil nejaké poznámky, spravil som si výcud, spravil som si normálne asi 30 spoločkových to-do list, čo všetko môžem aplikovať, že som to akože riešiť. Aj to veľmi som to videl teraz na tejto knižke, že ako je ten mindset dôležitý, som si to teraz tak pripomenul. Tak mi napadlo, že ako to spraviť, aby som niečo že naozaj chcel. Je to iba o tom rozhodnutí, že si poviem, že dobre, toto naozaj chcem ďalším na tom a idem do toho, či sú tam možno nejaké bariéry, ktoré ľudia si nejako zažívajú. Teraz bavíme sa v rámci možno, ak sa ťa opýtam, že v rámci knížiek a čítania a aplikácie z knížiek alebo všeobecnosti? Vo všeobecnosti, keď je to také, že vieš, že chceš naozaj niečo brať veľmi seriózne, vážne, hej, a je to také, ale na konci, alebo vieš, že to ti prinesie tie výsledky, ale na konci dňa
veľa vecí tie rozptýli. Nakoniec na konci dňa je to také, že OK, nemáš až tam taký fokus, takú pozornosť a hej, že potom si toho toľko nezoberieš. A to je jedno, že či teraz to je nejaký biznisový meeting, alebo či je to nejaký zápas, alebo či je to teraz knižku, alebo si počúvaš nejaký podcast. Ono tak akože v reále, že nedá sa byť stále 100%, takže to je jedna vec, že my ľudia sme strašne prísni na seba a máme to všetci, túto tendenciu. Čo sa týka v rámci knížiek, ja vnímam, že sú dva typy knížiek. Jedna, ktorá ťa má iba proste nejak zabaviť, vyfiltrovať hlavu a z tých knížiek proste je to v pohode, že keď si nezoberieš nič, ale povieš si, že tých 10 hodín bolo stále lepšie strávených, než keby som mal pozerať možno 4 filmy, pretože minimálne trénuješ, a toto napríklad Michal Meško ma veľmi oslovilo, keď hovoril, že vlastne, že v dnešnej dobe všetci čítame alebo konzumujeme strašne rýchle informácie v rámci sociálnych sietí a že už to čítanie z tých hard copies sa nám stráca. Aj v škole je to problém. A dokonca niekde, už myslím, že vo Francúzsku, alebo niekde už napríklad tablety a telefóny sú zakázané, lebo naše deti strácajú schopnosť sa sústrediť a vedieť spracovať tie informácie a ich potom zreproduktovať, že o čom vôbec čítali. Takže minimálne to čítanie je super na to, že stále trénujete mozog a tú pamäť, lebo niekedy možno, ja si pamätám na sebe, že ja si pamätám, hej, dátumy narodenia mojich rodičov, pamätal som si telefónne čísla. V dnešnej dobe, keď sa opýtate niekoho, tak ani nemusí vedieť telefónne číslo mamy alebo otca. Takže všetko vlastne máme už uložené. Takže minimálne to čítanie, jedna vec je, že minimálne trénujete ten váš mozog. A druhá, tá aplikácia, tak mne sa veľmi páčilo, ja som ešte veľmi dávno pozeral nejaký podcast s nejakým milionárom a on napríklad tiež má veľkú knižnicu a povedal, že 80% z tých knížiek nemá dočítaných. A to je, že dobré, že čo je za tým. A on povedal, že on keď si rozčíta knižku a príde nejaké uvedomenie alebo že niečo, že čo mu tikne, a chce to aplikovať do života, on tú knižku zakladá a tá knižka splnila účel. Takže možno namiesto toho, aby som si každú stranu poznámkoval a potom mám krásne poznámkovanú knihu, ktorú aj tak založím a za týždeň neviem, aké sú tam poznámky, nič neaplikujem, tak ja sa stále pýtam, že ak by bola iba jedna vec, ktorú tá knižka by mi mala niečo priniesť do života, zmeniť, že čo by to bola tá jedna vec. A tú jednu vec si vytiahnuť a skúsiť aplikovať. A teraz možno na tej všeobecnej úrovni je, že ja stále tvrdím, že aj tým športovcom, že pokiaľ ja vám poviem, že čo robím, kde som bol, s kým som sa stretol, ako to robím, tak vy neprídete, keď to budete aplikovať tam, kde som ja. Pretože ja som unikátom a ja mám nejakú svoju cestu, ktorú som si prešiel, že vy to môžete zobrať ako inšpiráciu, ale tým, že vaše vnútorné hodnoty sú iné, tým, že inak rozmýšľate, máte iné talenty, tak vy si to máte iba zobrať ako inšpiráciu a aplikovať do svojho života. Takže ak ti poviem, že stávaj so mnou ráno o 5:30 a poď behať, tak môžeš to vyskúšať, môže ťa to frustrovať, možno to klapne a bude to práve orechové pre teba a bude ti to pomáhať v rámci dosahovania cieľov, ale ty by si mal nájsť tú svoju cestu v rámci tvojich nejakých vnútorných hodnot. Chápem. Poďme sa porozprávať ešte trocha o tom, ako kaučuješ. To je téma, ktorá ma tiež veľmi, veľmi zaujíma. Však pokiaľ som správne vyčítal aj z LinkedInu, tak ty hlavne kaučuješ čože CEOs, teda riaditeľov firiem, manažerov, a že nevidel som tam až tak veľmi, že športovcov ako takých, však vrál si, že aj trénuješ, ale teda primárny fokus je skôr na ten biznis ľudí však. Mňa by možno zaujímala, že aj čím to je, lebo tak by taký prvý nápad mi prišiel, že dobre, však ty si mal veľmi úspešnú kariéru, tak teraz logicky idem mentálne kaučovať športovcov. Prečo si vybral práve týchto biznis ľudí? Jedna vec, a to som už akože myslím, že rozprával aj v inom podcaste, bolo, že mne tí športovci navždy ostanú srdcom blízky a chcem aj tým mladým pomôcť, lebo viem, že aký je to krásny zázrak, keď máte kouča, mentora a zrazu z toho, čo produkujete, začnete produkovať dvojnásobne lepšie výsledky a to je krásne vidieť na tom ihrisku. Takže toto mi myslím, že ostane, ale pre mňa to nebolo ako keby dostatočne vyzývavé, že dobre, tak som športovec, mám 28 rokov za sebou a teraz znovu budem len v športe, že či to nie je taký stereotyp. A ešte plus v Pezinčane ma stiahli ako basketbalového trénera. Chcel som sa začať vyzývať a pre mňa výzva bola, že dobre, Pali, že skús sa naučiť, pochopiť a preraziť v niečom, čo ti úplne neznáme. A to bol práve ten biznis svet.
A takže začal som k tomu pričuchávať a potom ako keby v rámci tej tranzícii som zistil, že to všetko, čo ma ten šport naučil, čo mi vlastne dal a ako som si vyformoval svoj mindset, je niečo, čo potrebujú aj v biznise. Pretože ako sme sa aj pred podcastom chvíľu rozprávali, je, že človek v biznise, keď si neverí, nepozná svoju hodnotu, nevie svoje silné, slabé stránky a nemá správne nastavenú hlavu, tak možno v tej kancelárii alebo keď je podnikateľ, sa niekde sa schová. Ale ten športovec nemá kde sa schovať. Tam je proste, to povedal NBA tréner, zvykol nám to hovoriť až príliš často na tréningoch, že there is nowhere to hide. A to ihrisko ukáže, že či makáte na sebe, či odstraňujete svoje slabé stránky, či si veríte, to vám to ihrisko vás proste odskúša a na tom zápase to jasne vidieť. Ale v tom biznise to až tak vidieť nie je, ale človek, ktorý si myslí, že má nejaký potenciál, dosahuje svoje výsledky, tak ja tvrdím, že stále niekde reálne na 40%, lebo dá sa dosať oveľa viac. Takže toto bolo niečo, čo ma začalo zaujímať, vyzývať, išiel som do toho. Tých športovcov stále riešim, stále sú moji športovci srdcovka. Raz za čas ide post aj v rámci športu, nejaký testimoniál, alebo keď targetujem, ale aj v rámci LinkedInu, ako keby mám teraz možno až 3 avatarov, ktorých sa snažím oslovovať, ale v rámci LinkedInu nemôžete oslovovať 3 súčasne a stávať sa do pozície experta v 3 daných. A u mňa to stále je to mindset a výkonnosť a či už je to v športe alebo v biznise, stále to viem nejak skľúčiť, ale keď je napríklad mentorujem alebo tých podnikateľov, tak môžete mať viacej služieb, ale stále ten profil minimálne máte usporiadaný na jedného avatara. A u mňa je to jeden avatar, sú to tí podnikatelia CEOs, ktorým sa snažím pomáhať prekonávať strachy, obavy, zlepšiť výkonnosť, efektivitu. A samozrejme, že niektorí športovci v tom sa nájdu a budú rezonovať. Niekedy ten príspevok raz za čas vidie športový, tak mi to pritiahne nejakých športovcov, ale primárne akože je to takto zamerané. Aké najčastejšie strachy riešiš takto s ľuďmi, keď ich takto konzultuješ, kaučuješ? Nechcem to úplne, že zaškatulkovať, ale ak by som vo všeobecnosti mal povedať, tak je to, že človek sa podceňuje. Akože musím povedať, že mám skvelých klientov a keď mi porozprávali ich príbeh, ich skúsenosti, všetko, tak ja som proste mal otvorené oči a potom mi povedali, že za koľko sa predávajú a vtedy mi sanka padla, že prosím, že to nemyslíš vážne. A to bolo, bude to strach, bude to, že nevidia svoju hodnotu, sú to obavy. A strach z toho, že čoho sa boja? Či je to strach zvýšiť cenu, či je to strach, neviem, odmietnutia, hej, že zrazu, aj tak ja si myslím, že taká správna miera by malo byť, že z 10 ľudí by vás malo len 4, by si vás mali dovoliť, že keď z 10 ľudí sa predávam 8 a 9 a všetci hovoria, že áno, na moju cenu, tak som príliš lacný. Keď z 10 ľuďom, ktorých mám na Discovery Call a iba jeden to zoberie, tak som príliš drahý a môžem teraz riešiť, že ako zvýšiť hodnotu toho. Ale Discovery Call je? Discovery Call je proste 30 minútový, dajme tomu hovor, kde už človek príde, má vás navnímaného, viete plus minus, čo robíte, ako sa predávate, teraz možno idete riešiť tú cenu, tú vašu cenovú ponuku. Pokiaľ neposielate nejaké akvizičné správy alebo ponuky v rámci cenovosti, cenotvorby, tak je to práve je to na tom Discovery hovore. A som neprerušil, prepáč? Ja len hovorím, že tá správna miera by mala byť tá, čo sa týka akože nejakej konverznosti, by mala byť niekde okolo 40% alebo do 50% maximálne. A takže keď máte tú kapacitu v rámci slovenského trhu, človek, ktorý má skúsenosti, má odbornosť, má skvelé know-how a predáva sa na hodiny, to už nie je úplne, že super model, ale dobre, ale tak tá hodina by mala byť akože minimálne, že adekvátne zaplatená, ale ešte keď to je že veľmi nízko, tak potom to treba riešiť a možno moja otázka je, že kvôli čomu to tak je. Že kvôli čomu si nevypýtaš trojnásobok toho, čo momentálne. A to sú práve, že teda hovorím, že ľudia sa podľa mňa podceňujú. A čím to je, že sa podceňujú podľa teba? My sme taký zvláštny slovenský národ, že si podľa mňa celkovo neveríme.
Ako ja som to zažil na sebe, že tiež som si neveril, keď som vyrastal. Možno nemal som nejaké dôvody si veriť, pretože ľudia mi neverili. A keď vám neveria ľudia, tak častokrát sa to dostane pod vašu kožu, ale ja som proste, u mňa prišiel pivotujúci moment, kedy som si povedal, že stačí. A to vôbec není o tom, že čo hovoria o mne druhý, a aj basketiaci, ktorí už boli profesionáli a hovorili môjmu otcovi, tvoj si nikdy nebude profík, hej, nemá na to aj toto a nemaká na sebe dostatočne. A keď to počujete, tak dostane sa vám to do hlavy, ale u mňa to prišlo, že kto si ty, kto ma budeš súdiť, kto si ty, ktorý vieš o mne viacej než ja o sebe. Takže som si povedal, že dobre, nemusí mi nikto veriť, že stačí, že ja si budem veriť, a preto hovorím, že podľa mňa, že Slováci si málo veria. A čo tebe pomohlo v tom získať to sebavedomie, tú sebadôveru, že áno, zvládnem to? Presne všetky tie pády, ktoré som zažil. Prišiel som do Ameriky a teda aj som si veril už v rámci Slovenska, ale tam som dostal veľké facky, že z toho možno jedného z lepších hráčov v Pezinku som bol na malej škole z 12 hráčov 13 a zrazu zistíte, že to Slovensko je fakt len veľmi malá bodečka na zeme guli, a keď chcete niečo dosiahnuť, tak sa musíte porovnávať s trošku inou mierou ľudí. A v tej Amerike som vlastne zistil, že teraz boli dve cesty, a to bolo, že buď sa opustiť, vzdať a vrátiť na Slovensko, čo už som nemal od toho ďaleko, akože píšem to aj v niektorých príspevkoch na LinkedIne, alebo začať na sebe makať. A ja som začal na sebe makať a videl som tie výsledky tej svojej tvrdej práce, že za 4 mesiace alebo v rámci leta som sa vedel z toho 13. hráča prepracovať na kapitána družstva a viedol som tých chalanov, ktorí mi nakopávali zadok celé leto, a ešte ten samý rok som sa stal jeden z najlepších hráčov v rámci college americkej ligy. A to bolo to, že som sa teda nevzdal, nevrátil som sa na Slovensko, takže to mi dodalo takú odvahu, že dobre, keď to viem v tomto a som obyčajný Pezinčan, chalan odnikiaľ, žiadne privilégie a žiadni rodičia, ktorí by niekde niekomu obalky dávali pod stolom, tak sa to musí dať vedieť spraviť aj v iných sférach života. A keď to dokáže obyčajný basketiák, a teraz dokáže to na LinkedIn obyčajný basketiák a dokáže to v rámci biznisu obyčajný basketiák, tak potom není možné, aby to iní ľudia, ktorí majú oveľa vyššie kompetencie, skúsenosti v rámci toho daného odvetia, aby to oni nedokázali ešte rýchlejšie a efektívnejšie. A to je pravda, lebo keď tak spomínam možno nejakú aj tú svoju cestu, že práve nejaké to najnáročnejšie obdobie, ktoré ja som mal, tak keď som ho dokázal prekonať všetky tie prekážky, tak mi to dalo to sebavedomie, že keď som zvládol toto, tak dokážem zvládnuť vlastne, že čokoľvek, dalo by sa povedať, mi to dalo také sebavedomie. A áno, že to bolo vlastne, keď som mal tuším nejakých 17 rokov, že som vlastne, že odišiel som v podstate od rodičov, aj som vtedy som akurát mal poradnú nohu, že som ani nemohol pomaly chodiť pol roka, a že s prvou frárkou som sa rozišiel, to bolo veľmi, a že takéto veľa vecí sa mi stalo akože naraz. Asi nejakých 5-6 vecí, to akože na pole na 17-ročného chalana, to bolo vtedy, že dosť. A áno, že odtedy som si začal tak veriť a mi to dalo takúto energiu, že dobre, tak naozaj, že keď toto zvládol, tak čo môžem zvládnuť ešte viacej, že som objavil taký svoj potenciál ukrývaný v sebe, predtým som tiež bol vlastne normálny chalan z Pezinka, tiež som z Pezinka, takže je to také zaujímavé. Ja len premýšľam nad tým, že či naozaj sa ľuďom musia stávať takéto náročné a možno zlé veci niekedy na to, aby si to sebavedomie v sebe našli, aby našli v sebe ten potenciál, tú silu. Alebo sa teda aj bez toho, lebo však zase teraz nebudem odporúčať ľuďom, že choďte vedomé trpieť a sa to dostanete a potom budete seba vedomejší. Neviem, ty toto ako to vnímaš? Vieš čo, toto je celkom častá otázka, že ako si vybudovať sebavedomie. Dobre, toto je akože že no-brainer, keď sa ti stanú fakt, že veľmi zlé udalosti a my sme s manželkou si prešli aj nejakými potratmi, v zahraničí to nebolo ružové, ja som veľakrát, tí agenti ma podkopli a v tom športe tých pádov je strašne veľa. Takže už potom každý ten jeden pád ma zdvíhaval vyššie. Ale teraz pre človeka, aby teda akože nešiel, že dobre, pôjdem niekam, zbalím si ruksák a v 30-ke opustím rodinu, len aby som padol na hubu, tak toto úplne nie je asi scenár, ktorý by som odporúčal.
ale to, čo ľudia, my si nedávame, dobre, všeobecnosti, lebo trpím tým aj ja, je, že nedávame si kredit za naše úspechy. Pre nás úspech je, že iba niečo fakt veľké a viditeľné a vtedy si povieme, že kurni, že super, dosiahol som to. Ale že prečo si nedáme úspech za to napríklad, že v decembri som si povedal, a mám to na magnetickej tabuli v office, že za rok 2024 chcem byť na 4 dobrých podcastov a dneska som na 6. Prečo si za toto nedám úspech, že ten cieľ som napríklad docielil? Ako dobre, pre niekoho hlúpy podcast, ale je to môj cieľ. Ako za to by som si mal dať kredit, že ja som to docielil a som tu dneska a rozprávam o tom. Takže nám prechádza strašne veľa víťazstiev denných, týždenných, za ktoré sa my nedoceníme. A preto my si na konci dňa myslíme, že však nič nerobíme, nikam sa neposúvame a trpíme tým, že nie sme sebavedomí, takže trpíme tou nesebavedomosťou, ale to je preto, lebo my sa nepozrieme na to, že koľko toho spravíme každý deň, koľko toho spravíme za týždeň, že čo všetko sme dosiahli. To maličké, to stredne veľké, ako nemusia to byť tie veľké milníky, že chcem lepšiu pozíciu v rámci korporátu a docením sa, až keď ju dosiahnem. Nie, ale tak čo robíš dneska kvôli tomu? Dobre, vieš, že na tej lepšej pozícii potrebuješ mať lepšiu angličtinu, tak dobre, dneska som sa naučil 10 nových slovíčok, kúrnik šopašek, to je skvelé, lebo na konci týždňa v piatok bude mať 50 nových slovíčok. A za toto je vlastne to, čo nám pomáha si budovať to sebavedomie. Ja som si pred nejakými 5 rokmi dal také cvičenie, že som si napísal, že 100 cieľov. Neviem, či si toto niekedy robil. Počul som túto metódu, ale nerobil som to ešte. Dal mi môj mentor zadanie, že sprav si 100 cieľov. Asi hodinu som premýšľal, mal som asi 15 približne, ja som už nevedel, čo ďalej si tam mám dávať. Inak čo je zaujímavé, že čím viac toho dosahujeme v živote, tým viac mi napadajú ďalšie a ďalšie cieľe, čo by som mohol dosiahnuť. Teraz ich tam mám asi nejakých 250 aktuálne, ešte ďalších. Akože fakt je to, a podľa mňa o pár rokov ich tam bude mať možno aj 1000, lebo áno, prečo si ty hovoril, že keď si hrával, že si zlepšoval aj nejaké tie detaily, tak aj na začiatku som tam mal aj ja také dosť veľké veci, ako že kúpiť si veľký dom a to, ako to zarábať a teraz tam mám také malé detaily, také detaily ako napríklad, že dobre začať robiť priateľke, robiť ráno kávu, lebo viem, že by je to naozaj by to potešilo, tak ma počúva, tak bude to teraz očakávať. A mám tam takéto veci a áno, že ja si to pravidelne každý kvartál si to otvoríme, na ten kvartál si tie cieľe nejako vypíšeme a idem na nich pracovať, že si to ako takto spravím a si to potom reflektujem, ktoré som spravil. A áno, že veľmi to sebavedomie buduje, lebo ako keby ja v priamom prenose vidím, ako sa zlepšujem, ako si budujem život, aký ja naozaj chcem a je to niečo aj, že motivujúce pre mňa samého, takže odporúčam, ak si ešte robil takéto vypisovanie cieľov, takéto je to super. Dobre, skúsim sa na to pozrieť a to, čo si vlastne povedal, je, že my keď vlastne ideme na ten náš prvý kopec, tak vidíme len ten kopec, ale vlastne vidíš na ten kopec a zrazu vidíš ten výhľad, že koľko ešte ďalších kopcov sa dá zdolať a čo všetko krásne tam je. Takže toto sa vlastne stalo aj mne. Presne to, že možno na začiatku som mal vôbec problém definovať nejaké prvotné ciele a teraz myslím, že na kvantum by som ich vedel rozmeniť. Mňa by ešte zaujímalo, akože možno teraz ideme na inú tému, ale že taká téma aj také tej, že možno komfortnej zóny, lebo že keď chceš na sebe pracovať, chceš byť úspešný, tak mňa by zaujímalo, že či sa ten úspech priamo spája s nejakým tlakom, s tým tlakom, až musíš robiť veci, ktoré si ti nechcú, veci, ktoré sú ti nepríjemné a teraz pušovať a ísť za tým, alebo je to také, že keď ideš vlastne v súlade aj možno so svojimi silnými stránkami, čo je teória, že keď ideš v súlade so svojimi silnými stránkami, tak vlastne tie veci ťa bavia, si entuziastický a teraz netrpíš vlastne pri tom. Takže ako to je, že či vlastne keď chceš byť úspešný, tak musíš pri tom trpieť? Ja by som poňal túto otázku z iného smeru, že není tam 100% vecí, ktoré ťa budú baviť a naplňať. Akože to je veľká fikcia, akože chcelo sa mi každé leto prežívať v horúčkach 32 stupňových vlastne na ovale behávať 400-ky. Chcelo sa mi byť vo fitku a činkovať tam pomaly 100 kg na bench, na dreb a neviem čo. Akože trpeli sme. Ale vedeli sme, že to je súčasť toho, čo sa snažíme dosiahnuť na tom ihrisku. Takže sú aktivity, ktoré ťa baviť nebudú a v živote ťa baviť nebudú. Keď budeš mať jedného dňa tú možnosť ich delegovať, tak jasne zdeleguj, ale napríklad v tom športe
tam to nezdeleguješ na nikoho. Tam buď si to odmakáš, odtrenuješ, alebo to nebudeš mať. A nie je to tak, že ťa to potom aj začalo baviť, lebo si videl, že keď teraz si odmakám tú 400 a keď na 400 sú veľmi nepríjemné, nie? To je to najviac nepríjemné asi, čo môže zažiť v rámci behu. To ti nezavidím. Ale že či to nebolo také, že si aj tie 400 začal užívať, lebo si videl, že ako ťa to vlastne posúva. Užívať nie, ale dostane sa to do neutrálu. Akože nebudeš to úplne že nenávidieť, ako bude to také, že dobre, viem, že sa to musí stať. To je presne to, čo som hovoril na začiatku, že sú tie kroky A, B, C, D, ktoré viem, že ktoré má spraviť v rámci LinkedInu, viem, ktoré má spraviť v rámci rozvoja biznisu a tie robím. Teraz bavia ma všetky? Absolútne, že nie, nebavia. Ako nebaví ma riešiť administratívu, nebaví ma už možno teraz posielať akože kvantum správ, nebaví... A to vieš delegovať, nie? Áno, toto sú veci v rámci biznisu, že našťastie vieš, v športe sa to nedá, takže už akože delegujem tieto veci, ktoré ma nebavia a áno, ideálne by bolo, aby som bol iba tá ikona, ktorá príde a bude spolupracovať s tými ľuďmi, budem ich challengeovať, pušovať, pomáhať, aby som videl tie výsledky. Toto je to, čo ma baví a náplňa, je keď teraz tí ľudia okolo mňa dosahujú lepšie výsledky, ale to všetko možno, čo som potreboval na začiatku robiť vo veľkom, teraz už v menšom a veľa vecí už viem oddelegovať, to sú stále veci, ktoré ťa baviť nebudú. Takže aby som zodpovedal tú tvoju otázku, že tá cesta je nepríjemná a nie je pre každého. Preto, jak sme povedali, že tá vstupná brána je nízko, ale tá hranica úspechu, tej prosperity je veľmi vysoko. Pre koho to nie je? Prepáč, že keď hovoríš, že nie pre každého je vlastne úspech, ak si to tak myslel, možno mal prav? Nie každý vie vytrvať tú celú cestu až za tým úspechom. Čiže ak nie si ochotný znášať tú bolesť na tej ceste, tak to nie je pre teba. Ak nie si ochotný aj trpieť a znášať tú bolesť, tak nie, že nie je to pre teba, ale nedosiahneš ten úspech. Dobre, ale keď si teraz zamyslím nad tým, že tak ja teraz budem robiť veci, ktoré sa mi nechcú, ktoré sú nepríjemné a že teraz idem si za tým, takže či sa nemôže stať, že ako keby tak trocha po tej ceste stratím tú citlivosť na tie svoje pocity, tie moje potreby. Viem si predstaviť, že ma to môže dostať že niekam, kde ja vlastne ani som byť nechcel, možno aj môj telo mi bude dávať nejaké náznaky, že nie, už Andrej, už dosť, už tie 400 ťa zabíjajú a kolena ti trpia a stále tvrdhľavo za tým pôjdem, lebo tu mi Pali povedal, že naozaj musíš ísť a makať a nakoniec si ublížim, tak toto je ako... A ja hovorím, že mal by si byť schopný pivotovať v tej danej situácii. To, čo už pre teba nefunguje, tak mal by si nachádzať nový spôsob alebo iný lepší, ten, ktorý ti bude fungovať, aby si vedel stále v tej danej činnosti sa posúvať, zlepšovať. Teraz, ak by som to mal povedať na seba, tak v rámci tej mojej podnikateľskej cesty som tiež musel spraviť nejaké pivotingové momenty, kedy som musel ako keby do svojho podnikateľského režimu vtiahnuť nejaké automatizácie, nejaké systémy. A už napríklad nie každému teraz vypisujem, že čo je tá spolupráca, už mám pripravené nejaké dokumenty a posielam to. Takže toto je to, že tiež som prešiel nejakou cestou a snažil som sa nájsť tie jednoduchšie spôsoby, tie, ktoré mi budú viacej vyhovať, aby som proste mohol byť efektívnejší, tak som proste zapivotoval. Takže v rámci každej cesty, keď už máte 32 rokov, tak asi nebudete na tej dráhe behať, ako keď ste mali 22 rokov. Takže aj tú 400 už napríklad, ja som niekedy, keď som trénoval, tak 4 hodiny som išiel na 300%. Zo frustrovanosti som kopal do lopty, zo párkrát som skoro trafil už terajšiu manželku, môže potvrdiť, včera sme sa tam bavili. Potom už proste ten tréning bol dvojhodinový a išiel som ho na 80%, ale som sa fokusoval viacej na tie detaily. Takže to bol ten môj pivoting, že už som tú regeneráciu mal horšiu, teda poviem na rovinu, že bola horšia, pomalšia, ten metabolizmus sa spomalil, takže som na to reagoval. Takisto aj tí športovci na elitnej úrovni, čo veľký klobúk dole napríklad, že Roger Federer v jeho veku vedel využiť jeho skúsenosti a to proste, tu jeho mastery v tej hre, ale on už nemal tú atletickosť, rýchlosť a to, čo mal 10 rokov dozadu. Že pre mňa je fascinujúce, že tí športovci ako Cristiano Ronaldo a na tej svetovej triede, ktorí sa tam držia 20 plus rokov, že oni tiež museli pivotovať ako ten spôsob zlepšiť stravu, spánok do posledných kalórií a aj ten tréning museli prispôsobiť tomu. Takže toto je isté podľa mňa aj v podnikateľstve, že ty by si mal stále ako keby, že nie je to priamočiara čiara, že tuto si zadám cieľ a tuto končí, on vlastne nachádza ešte spôsoby lepšie a môj mentor Adrian Digby hovorí, že každý rok ako keby si mal
a sa zamyslieť, že dobre, ten ročný plán ja dodržiavam, ale potom v decembri príde december 2024 a ja budem vyhodnocovať, že to, čo sa mi podarilo za tento rok, a že ako by som to vedel lepšie, ako keby reinventnúť ten môj business plán, tú business stratégiu v rámci LinkedInu, v rámci oslovovania, v rámci systematizácie a vtedy vlastne možno prídem na nejaké nové uvedomenia, ako samozrejme, že tí moji coachovia, mentori ma budú challengeovať na to. A keď viem len posunúť o to, že týždenne mi to priniesie 1,5 hodiny naviac, tak je to 1,5 hodiny naviac, čo môžem stráviť niekde inde. Áno, lebo však keď sa nad tým zamýšľam, tak ja v nejakom momente musím aj vedieť, že keď ja takto makám na niečom, čo je možno nepríjemné, tak či ma to dovedie k tomu, čo chcem, alebo mi to už iba škodí. A toto sa podľa mňa veľmi náročne robí aj bez toho mentora, bez toho, aby ti niekto dal tú spätnú väzbu, alebo človek si potom môže aj sám ublížiť v tomto. Takže to určite. Inak v rámci tej komfortnej zóny mi ešte napadlo, že ja som sa vlastne aj k tomu tak dostal, že pred pár rokmi ja som niekde čítal, že teda komfortná zóna, tak to je niečo, čo treba stále prekračovať. A ja som si aj na internete pozeral, že nejaký 10 vecí, z čoho majú ľudia najväčší strach. A som si povedal, že každú z nich idem spraviť. A hneď prvé tam bolo aj, že public speaking, tak hneď som vlastne povedal, že dobre, tak idem zorganizovať prednášku, to som bol ešte na vysokej škole. A som zistil, že je to úplne v pohode, že takto vlastne prednášať pred ľuďmi, že ma tam nikto nezjedol. Tak som išiel potom postupne ďalej a ďalej. Až keď som sa dostal, bolo tam také, že spievať na ulici. Tak to už bolo pre mňa akože, to by som povedal, že nikdy ja robiť asi nebudem. Lebo som si čítal takú teóriu, že vlastne máš tú zónu komfortu, potom diskomfortu a potom máš takú zónu paniky, keď už to akože príliš preženieš. A aj to je niečo, že mám pocit, že keď to príliš nejako človek hrotí, tak môže sa dostať do situácie, kde aj to telo tak zareaguje, že si príliš vo veľkom strese, máš tú odpoveď, hej, že ten útek, boj alebo to nejako frízne. A hej, tak toto je tiež niečo také, že ako nájsť takúto zdravú mieru, že kde ísť akože akurát tak, aby ťa to nejako nezruinovalo? Ináč ako ten public speaking fear, takisto som to čítal a je to fakt, že je niečo, čo ľudí najviac desí. A čo sa týka komfortnej zóny, tak ja si myslím, že mali by sme, že možno nie úplne, jak mne sa podarilo v 18, že zbaliť ruksák, $200 vo vačku a odísť 5000 mil do Ameriky, ako to bol veľký skok mimo komfortu, ale kľudne stačí nejaké drobné kroky, hej, že ísť vyskúšať si v rámci možno školy na nejaký, neviem, Erasmus, alebo ísť nejaký internship, alebo ísť do inej krajiny na mesiac, alebo toto sú proste malé kroky, ktoré vás veľa naučia o vás, posunú vás, ale stále to nie je tak, že ja som bol proste 3 mesiace som bol v Amerike frustrovaný a bol som, že chcel som to vzdať. A keby som to vzdal, tak možno dneska by sme to nesedeli na podcaste. Takže a veľa ľudí to zlomí, taký ten skok do neznámej, že fakt, že mimo komfortu a áno, je tam určite tá panika, tá depresia, tá frustrovanosť. Každý nejaké obdobie, ja sa tiež snažím challengeovať seba. A ja som býval celkom často chorý v zimných obdobiach a bol som taký veľmi teplomilný, ako 4 roky v Kalifornii ma poznačili určite, že žiadna zima v rámci zimy. Tak som sa začal otužovať a prvou zimu som ani nedokončil, hneď som akože bol chorý, nejaká chrípka, takže som sa na to vykašľal. A druhú zimu som so spoluhráčmi vytvorili skupinu a začali sme sa už v septembri otužovať, aby to telo si začalo zvykať. A bolo to najprv možno len po kolena, potom presne, najprv som začal po kolena, nešiel som hneď po krk, potom to bolo možno po pás, potom už to bolo po pás 3 minúty a pôjdeme ešte 4. minútu po krk a naspäť a dokázali sme celú zimu prejsť tým, že sme už vykopávali v decembri na jazere, normálne akože ľad sme rozkopali, išli sme a dokázal som tam vydržať 5 minút, ale to bolo presne tými pomaličkými krokmi mimo komfortu, som ako keby sa zbavil najväčšieho strachu alebo tej obavy zo zimy. Tak som to vedel prekonať. Teraz napríklad môžem povedať, o tom tiež asi bude príspevok, je to niečo také celkom komické, je, že ja som v Amerike mal veľmi silný zápal plúc, lebo tam všade bola klíma a v rámci akože nášho apartmánu naši chalani spoluhráči to mali stále vypeckované, ja som chytil silný zápal plúc a mesiac som bol na antibiotikách a že veľmi zle ma to poznačilo v rámci aj mentality a ja som začal spávať v ponožkách.
mohlo byť a normálne teraz je to také úsmevné, akože poviem to takto verejne, že aj som sa z toho hanbil, že ty kokse, že v lete je 30 stupňov, mám ponožky, ale ja som to mal tak vsugerované, ja som to aj skúšal počas toho obdobia, ja som mal 23 rokov, kedy som začal spať v ponožkách, jak som si dal ponožky dole na noc a mohlo byť hociaké horúco, ja som ďalší deň, začal mi ísť nos, bolo ma hrdlo a hneď som ochorel. Podľa mňa to bolo až vsugerované mentálne, som si niečo vsugeroval, že znovu budem mať zápal plúc a s týmto som bojoval do nedávna, asi keď sme teraz boli s manželkou v Taliansku na dovolenke, mal som asi 5 pokusov, kedy som to prestal, že nebudem spať v ponožkách, nie som nejaký úplný imbecil, ale vždycky som na druhý deň mi bolo zle a vrátil som sa k tomu strach. Veľký strach, panický. Teraz manželka povedala, však dobre, však už nehráš basket, že vyskúšaj to, však keď ochorieš, čak aspoň nebudeš na ďalšom tréningu trénovať chorý, nevynecháš nejaký zápas, že v pohode, však môže si to dovoliť ochorieť, tak som si v Taliansku povedal, že ako je to fakt úplná volovina, že je tu fakt 35 stupňov a ty vole spíš v ponožkách. Tak som si ich dal dole a ďalšie ráno bol taký, že cítil som, že to telo není úplne, že mentálne som nebol s tým vysporiadaný a dneska akože 4 týždne myslím, že ťahám a spím bez ponožiek, ale ako spätne, ak by som si tak mal povedať, že takáto skúsenosť v detstve, no mal som 23 rokov, ma spútala tak strašne silno, že ja som mal taký strašný panický strach, že som to proste nerobil a teraz keď sa aj pozerám na veľa mojich klientov alebo ľudí, že sú proste momenty v našom detstve, ktoré nás takto spútajú. A to je vlastne, aj som písal včera, že príbeh o slonovi, že mladého slona vlastne zoberú cirkusanti a ho priviažu jedným motúzom o nejaký stĺp. A on bojuje a chce sa vyslobodiť, ale nedokáže ho pretrhnúť, lebo je strašne malý a slabý a on to v nejakom momente to vzdá. A teraz tam stojí mohutný veľký slon, ktorý má silu vyvracať stromy, ale on to prijal ako pravdu a sa o to ani nepokúsi. A toto boli tie moje symbolické ponožky pre mňa, že ja som vlastne 13 rokov, alebo koľko tomu bolo, som sa o to 3-4 krát pokúsil, na ďalší deň som hneď ochorel, tak som to prestal robiť a teraz konečne sa mi podarilo ten motus pretrhnúť a že keď sa pozerám na človeka, ktorého koučujem, tak aj moja úloha je hľadať tie motúzy a pomôcť mu ich pretrhnúť, že aby ho to tak neskľúčovalo. Ako tie limity v hlave, aj ten príklad s oslonom, to je veľmi silné, keď som to počul, som si vypísal, ja som taký, že si vypisujem rád veci, som si brainstorming, že čo najviac limitov, ktoré ja mám v hlave, a že si myslím, že ma akože môžu nejako limitovať, nejaké limitujúce presvedčenia a som sa potom zamýšľal nad tým, že ako ich nejako prekonať. Som si napríklad mal limit, že dobre, tak ja dal som si nejaké sumy, že toľko to ja viem v biznise zarábať, bežne to trvá, že neviem, 10 rokov, tak ja som mal v hlave, že nejaké, že som trocha lepší, som si myslel, hej, takže nejaký 7. A som si povedal, že dobre, tak ako to viem spraviť za rok? A som si povedal, že dobre, tak idem hľadať cestu, ako ja viem teraz vlastne ten môj limit pretrhnúť, ten 7-ročný, čo som mal a ako to spraviť za kratší čas. Takže áno, že aj toto je tiež možno nejaký spôsob, čo aj mne pomohlo sa aj s tými nejakými limitmi akože vysporiadať. Ale inak ty si vlastne spomínal, že ako tú komfortnú zónu nejako neprešvihnúť a že naozaj akože ísť akože tak akurát, takže tým postupným nejakým tým graduálnym nejakým navyšovaním nejakej tej intenzity. Tak som ťa počúval o tvojom príbehu s ponožkami, takže ti nenapadlo aj si dávať nejaké, že vieš, že stále tenšie a tenšie ponožky, alebo z tie ponožky ustrihávať, každý deň si dať trocha menšie ponožky. Robil si takéto niečo? Vieš čo, tuto asi neviem, že asi sa to nedá úplne aplikovať na všetko, to je jak napríklad môj otec s fajčením, hej, alebo že možno s pitím alkoholu, akože tú mieru, že dávaš menej a menej, tak neviem úplne, že či sa dá aplikovať na taký silný zlozvyk, alebo že niečo, čo ťa skľučuje. Dobre, v rámci možno tej otužovanosti, akože tam to fungovalo, ale v rámci tých ponožiek to bolo proste, že buď hoba, alebo trop, tam není, že čo teraz, budem si dávať budík na polnoc a že tie ponožky si dám naspäť, alebo že dobre, tenšie, akože už, že do jakej tenkosti tie ponožky sa vyrábajú vôbec. Ako u mňa to bolo, už celkovo som vnímal, že ty, že máš 36 rokov, že tuto je nejaký efekt, ktorý ťa fakt, že ťa ovplyvnil, niečo, čo sa stalo, ma ovplyvnil a má to nejaký efekt na mňa. Takže že vyskúšam, že už stačí. Ale napríklad, dobre, moji klienti, že čo je tvorba nejakého nového zvyku, návyku, akože možno nejaký ITčkár,
bolo, že keby som mu povedal, že chcel zaradiť v rámci rannej rutiny nejaké cvičenie, niečo, pohyb, stretching, čokoľvek. Dobre, keby som mu napísal, že poprvé, čo robím ja, tak to by vôbec nerobil. Keby som mu to aplikoval na jeho, ale že dám tam ten 100% cieľ, tak takisto po 2 týždňoch proste to prestane robiť, lebo to je efekt novoročných predsazaní, prečo nefungujú, pretože nedokáže ísť človek z 0 na 300 hneď, lebo ten mozog to začne vyhodnocovať ako niečo stresujúce navyše a vzdáš to. Takže aj na nový rok, keď chceš začať fitkovať, tak tvoj cieľ by možno malo byť len vedieť si pripraviť veci do fitka a to je všetko. Potom ísť aspoň raz za týždeň, ale keď si dáš, že 3-krát do týždňa na 1,5 hodiny do fitka, tak v 3. týždni už ideš iba 1-krát a 4. týždeň už si na zlomku, že to zdáš. Takže ak by som sa vrátil do tej reality, tak u tých mojich klientov ja sa snažím nájsť tú najnižšiu vstupnú bránu. Dobre, vieš spraviť ráno 5 klikov? 5 klikov, však to je úplne trápne, to vie každý. Dobre, začni robiť každý deň 5 klikov. A teraz ten človek začne robiť 5 klikov ráno, denne v rámci rutiny a trvá to koľko? 3 sekundy, kým spravíš 5 klikov a ideš ďalej. Takže yes, všetko máš. Až potom ty zistíš, že ty si z toho vytváraš návyk a 5 klikov je ti až tak strašne trápne robiť, že dobre, Páliš, tak poďme aspoň 10. Jasne, sprav 10. Dobre, 10 ti trvá 6 sekúnd teraz spraviť a zasa yes, všetko si vyklikáš, že robíš a teraz zistíš, že sme na 2. mesiaci spolupráci, robí 25 a za 4 mesiace robí 50 klikov na 2 smeny úplne, že automaticky a nie je tam žiadny nejaký, že pressure, nie je tam žiadny stres, nie je tam žiadna rezistencia z jeho vlastného mozgu, lebo mu to príde už tak strašne prirodzené, že 50 klikov je úplne v pohode. Teraz, keby som mu na začiatku povedal, že dobre, budeš robiť zajtra 50 klikov a deň na to 50 klikov, no čo by sa stalo? On by si to nevybudoval. Ako jeho mozog by to vyhodnocoval ako niečo stresujúce, takže toto sú tie malé výkroky mimo komfortu a že budovanie toho návyku je, že ja vždycky hľadám, že čo je tá najnižšia, najjednoduchšia vstupná brána a začni to robiť a potom sa to bude nabalovať na tú snehovú gulu a ty si to sám zautomatizuješ. Čítal si Atomové návyky? Samozrejme. Klasika James Clear. Ja keď som to čítal prvýkrát, tak mňa veľmi fascinoval presne tento príklad s tým, že postupným navyšovaním najlepšia vstupná, čiže začať niečím úplne malinkým. Tak ja som to vtedy aplikoval na behanie, že som si povedal, že prvé 2 týždne budem robiť najmenej, ako sa len dá, ja som tedy beh veľmi neznášal, stále ho nemusím. A tak som si prvé 2 týždne iba, že obul tenisky. A že nič iné som nespravil. Iba som si obul tenisky a normálne po tých 2 týždňoch ja som sa tešil behať. Som povedal, ja som si dokonca že zakázal ísť behať. Že iba tenisky si obujem, nič iné. Potom ďalšie 2 týždne som si dal, že dobre, tak iba, že vyjdem von. A iba na vzduch. A po mesiaci ja som tak strašne frustrovaný z toho, že ja som sa tak tešil potom na to behanie, jak malý chlapec. Potom ma to neskôr už potom akože prešlo, ale hej, pomohlo mi to ako presne si to vybudovať, kebyže hneď dať si 5 kilometrov, tak to by som určite nedal. Hlavne mentálne, lebo som to akože tú aktivitu nejak moc nemusel a mal som si spojené nejaké tiež bariéry. Takže áno, toto určite funguje. To je veľmi milé počuť takto, akože, že aj tebe to funguje a že fakt si tým príkladom toho, že dá sa to úplne z jednoduchosti až prejsť do nejakého návyku a komplexnosti. Áno, to je presne aj to, že to je jedna vec, čo mi tá knižka dala, že presne v tom momente som to mohol tú knižku zatvoriť, ako si povedal, a mohol som ísť potom ďalej. Takže ešte mi napadol jeden príklad a už to budem postupne uzatvárať, keď pozerám na čas. Že, ešte ako som to robil s tým public speaking, s prednášaním, že ja som nešiel vlastne vtedy, keď spomínam na tej výške, hneď ísť prednášať, ale som si chcel skúsiť, lebo ja som mal strach z toho, že ako bude môj hlas znieť pred verejnosťou. Neviem prečo, asi nejaký strach som z toho mal. Tak keď som to skúšal postupne robiť v tej aule, lebo my sme mali v miestnosti aj nejakých 500 ľudí, tak ja som išiel postupne, tak som si povedal, že budem sa spýtať akže otázky toho prednášajúceho. A mal som z toho taký strach, tak som prvú hodinu bol som že v prvej rade. A tam to bolo v pohode, lebo sme boli 2 metre od seba. Potom nejakú ďalšiu hodinu som išiel už nejakej 5. rady do 10. a postupne som tie rady zvyšoval. Až na konci dňa po pár dňoch alebo týždňoch, nepamätám si, bolo to dávno, tak si pamätám, že som bol úplne v tej poslednej rade a tých bolo naozaj veľa, ich bolo možno neviem, nejakých 50. Úplne akože možno aj 50 metrov to bolo čisto, neviem.
a som úplne kričal na toho človeka a sme sa ako keby, som sa vlastne rezonoval môj hlas tej miestnosti a som naozaj začal s tým človekom takto rozprávať a to mi dalo zo sebavedomie tiež, že som potom bol v pohode ísť aj prednášať. Takže ale takých príkladov mám veľa, lebo je to niečo, taký princíp, ktorý aj využívam doteraz a určite odporúčam v tomto prípade. Máš ty niečo také, že čo ešte teraz takto robívaš? Vieš čo, momentálne asi nie, akože teraz mám také štádium, že nesnažím sa stanovovať žiadne ciele, akože môj veľký cieľ bol zabehnúť prvý maratón, ako do roka od toho, čo som ukončil profesionálnu kariéru, takže to som si splnil v apríli. Teraz leto nechávam voľné, aby som sa mohol čím najviac venovať rodine a myslím si, že príde september a že znovu niečo ma nápadne, že kde sa budem chcieť vychallengeovať. A som teda veľmi rád, že sa mi v rámci tohto leta podarili tie ponožky. Gratulujem k úspechu. Ale veľmi milé počuť aj od teba, a dúfam, že aj poslucháči to začnú aplikovať, je, že fakt, že nájsť si ten najjednoduchší krok a začať ho robiť až dovtedy, pokiaľ to je až trápne a potom nabalovať to ďalej, akože čistým behaním alebo s tou aulou, tak toto fakt, ak je nejaký overený recept, tak to musí byť práve tento. Mhm. To určite. Dobre, mám na teba ešte dve otázky a týmto už zatvoríme. Bol by som rád, keby si ešte možno povedal nejaké či už slova múdre, motivačné, akékoľvek uznáš záhodné, ale hej, že keď tento podcast je práve pre ľudí, ktorí by chceli začať podnikať alebo už začali, čo je činnosť, kde máš veľmi veľa mentálnych bariér, kde máš veľmi veľa strachov spojených, tam veľmi veľa nejakého počtočného neúspechu, zlyhaní, aj pomerne náročné sa hlavne mentálne to všetko prekúsať. Tak hej, že či by si možno dal nejaké finálne nejaké odporúčanie alebo nejakú myšlienku, niečo, čo by mohlo týmto ľuďom v tomto kontexte pomôcť. Dobre, aby to nevyznelo úplne nejak klišé, ale možno aj z vlastnej skúsenosti. Akože prvá vec je, že áno, tie bariéry tam budú a tie strachy budú. Akože to máme všetci, to mám aj ja. A to je úplne jedno, že do akej miery ste v tom odvetí, športe alebo kdekoľvek úspešní, ako sme stále ľudia, je to práca s emóciami a je to práca s vlastnou hlavou. Takže že prijať toto ako fakt. To je jedna vec, že bude sa to diať a to je jedno na akej úrovni. Čím budete možno úspešnejší a vo väčšej výške, tak tým tam ten tlak bude väčší. Takže proste buď na to pripravený. A jedna vec, čo je obklopiť sa s ľuďmi. Ja teraz nehovorím, že dobre, nie každý má tú kapacitu zaplatiť si kvalitných mentorov a koučov a vrážať peniaze. Dobre, ale obklopte sa aspoň s ľuďmi, ktorí budú podporovať tú vašu víziu, ten nápad. To môže byť kľudne, to môže byť aj rodina. A ja si pamätám, kedy som sa vrátil na Slovensko a sedel som v prázdnej kancelárii, tiež o tom bol príspevok a nemal som ju zariadenú a mal som tam takú drevenú stoličku od mojej najmladšej dcéry, ktorá je obľúbená, tam som sedel a mal som mŕte strachov. Ale prišla moja mama, ako moja záchrankyňa, aj v Amerike ma zachránila a povedala, že pozri, poď do toho, ja ti verím a že čokoľvek budeš potrebovať aj finančne, alebo keby náhodou, hoci čo, takže ja som tu a pomôžem ti. Takže obklopte sa takými ľuďmi, ktorí budú zdieľať ten váš entuziasmus, tú vašu víziu, to, čo chcete dosiahnuť a obklopte sa takýmito ľuďmi, ktorí vás budú pušovať ďalej, vám budú pomáhať, dávať tú ruku namiesto tých opačných, ktorí vám povedia, že vieš čo, Andrej, je to blbosť, vykašli sa na to, aj tak nič nedosiahneš. Hej. Ako takýchto ľudí je mŕte, je veľa na Slovensku, tak hľadajte práve také tie diamanty v tých ľuďoch. To je jedna vec. A druhá vec je, že buďte pripravení, že to nebude jednoduché. Keby to bolo jednoduché, tak každý z nás je úspešný, šťastný, zarába veľké peniaze, ale berte to ako súčasť toho, čo chcete robiť. Buďte pripravení pivotovať a hľadať tie iné spôsoby, systémy. Takže buďte akože pripravení na to, pretože tá cesta nie je rovná priamka, bude to kľúkatá cesta, zavedie vás na rôzne miesta, ale to je v poriadku, hlavne pokiaľ viete ten váš cieľ a stále ho vidíte, kým sa chcete stať, čo chcete dosiahnuť, tak musíte stále niekam ísť. Pokiaľ sa zastavíte a budete stáť, tak verte mi, že do toho cieľa neprídete. Bolo to aj múdre, aj motivačné, všetko tam bol. Za to ti ďakujem. A posledná otázka, ktorú sa pýtam každého hostia, a to je teda to, že čo ty považuješ za takú najväčšiu investíciu vo svojom živote? Kde buď si toto najviac vložil a sa ti to najviac potom akože vrátilo, alebo sa to možno ešte nevrátilo, iba sa to najviac zložil. Ja teda pracujem s financiami, ale samozrejme nemyslím iba finančnú investíciu v celkovo živote.
investícia, ako tak prvá vec, že ma napadá plus minus to, čo sa rozprávame v celom podcaste, a to je, že investícia do seba. Lebo niekde možno teraz na začiatku začínate s nejakým svojím malým know-how a moje začiatočné know-how bolo práve to nastavenie mysle ako športovom odvetí, takže tá kompetencia bol nejaký krúžok, ale tým, že som začal do seba investovať a začal som chápať ten biznis a pochopil som, ako funguje LinkedIn a už viem vytvoriť newsletter a viem to a viem online produkt, tak vlastne tie investície do tých mojich coachov a mentorov, zrazu tá moja bublinka kompetencie sa začne nabalovať a teraz vlastne dobre, ja získavam nové know-how v rôznych sférach, viem to predať už za iné peniaze, takže najlepšie investovanie je asi fakt do seba, akože vzdelávajme sa, využívajme platformy, využívajme tých mentorov, využívajme odborníkov, kamarátov, ktorí nás vedia niečo naučiť. A veľmi pekne včera v rámci LinkedInu ja sa učím od svojich klientov strašne veľa. Akože poviem to tak, že áno, oni si ma platia ako kouča, mentora, ako nejakého konzultanta, ale ja sa učím strašne veľa od nich a aj v rámci našich spoluprác strašne veľa sa učím o sebe. A ja som za to veľmi vďačný, pretože keby tam oni neboli, tak ja ani sám sebe si neviem nastaviť zrkadlo a neviem vlastne sa naučiť od nich. Či už ich strachy, ako prekonať, ako môžem to, čo som spravil s klientkou X, ako to viem aplikovať na klienta Y. Takže učiť sa. A to je to, v čom som sa našiel, že tú energiu, ktorú som niekedy produkoval a dával, odovzdával na tom ihrisku, tak teraz sa snažím tú energiu istú dávať v rámci toho, že sa snažím na sebe makať, vzdelávať a posúvať ďalej. Dobre, Pali, tak ďakujem ti krásne za zdieľanie svojich príbehov, ale aj tvojho know-how a to dokonca zadarmo, takže sa veľmi teším a samozrejme, ak poslucháči máte vy potrebu, čo by ste určite mali mať nejakého kauča využívať a hlavne aj mentálneho, tak Pali je tu určite pre vás, ale bere iba 4 z 10, lebo má ceny nastavené trocha vyššie, takže nie každý si môže dovoliť, ale keď už, tak to naozaj stojí za to. Takže ďakujem ti krásne, že si tu bol a prajem ti pekný deň. Ďakujem, napodobne. Tento podcast vám priniesla spoločnosť Star Finance. Možno poznáte niekoho, kto podniká, alebo zaujímajú témy úspechu a sebarozvoja. Určite ocení, ak si budete tento podcast zdieľať. Tie najdôležitejšie myšlienky z dnešného rozhovoru nájdete na našich sociálnych sieťach. Linky sú v popise. Volám sa Andrej Nejedlík a teším sa na vás v ďalšom dieli.